vysvetlíme si zhruba nejaké tie princípy. Tu si zasadím akoby, že etálon tohto stromu, že to bude etálon, aby aj proste nejaké tie, aby ten strom sa samozrejme dobre ujal, aby nám odrastal, ale hlavne, čo je podstatné pri výsadbe sadu, je myslieť na to, že sad treba nielen zasadiť, ale sa aj on starať. Takže my sa snažíme aj tú výsadbu urobiť tak, aby následná starostlivosť bola jednoduchá. To znamená, aby sme tu nechodili 3 razy do roka otvárať nejaké pletiu a vytrhávať burinu znútra. Preto použijeme chráničku, ktorá je dostatočne pevná, ale keď sa uzatvorí, tak je to veľmi malinký priestor, ktorý je vo vnútri toho oplotenia. Potom ďalšia vec je, že vo voľnej krajine potrebujeme masívny oporný kôl. Smrekovec ten niečo vydrží, smrekovcový kôl niečo vydrží, je tu ochrana a potom základom je vysokokmenná sadenica a pokiaľ nie je vysokokmenná, čo častokrát nebýva, že je to stromček nejako menšieho zrastu, tak následne na stanovišti sa dopestuje, aby nám tu proste je nezmysel akoby tu vysádzať príliš nízke nejaké zákrsky, nejaké štvrťkmene, lebo za prvé zavadzia to pri kosení, údržbe a je to veľké riziko pre poškodenie zverov a mechanizmami. Nastavíme si to, že budeme tie stromy sadiť zhruba z jednej strany stromu, určíme si výšku z jednej strany kolu, samozrejme, určíme si určite výšku pletiva, pokiaľ to budeme oplocovať, môžeme ísť až do výšky 2 metrov, ale väčšinou to pletivo si niekde prekryjeme, aby sme šli zhruba na ten 1,80 m, ten vysokokmeň 1,80 m. A akoby hlavným základom tej výsadby je aj určité plánovanie. Vidíme, že pred rokom tie jamy boli omnoho lepšie. Tam aj tá prvá etapa výsadby sadu dopadla úspešnejšie, určite aj kvôli tej pôde. Tu ozaj je to veľmi šutrovaté, tu je tá pôda menej úrodná. Takže aj ten výber druhov a odrôd tomu tak trochu odpovedá. Idú sem tie suchovzdornejšie druhy typu čerešňa, hruška, oskoruša, potom trebárs myšpula. Takže nedávame sem úplne možno nejakú jabloň, ktorá má rada hlboké a čerstvé pôdy, lebo teraz vyzerá, že vody všade nadostať až na rozdávanie, ale proste to je včera bol taký dáž, ako málo kedy býva. Takže ďakujeme aj za to, že nám popršalo, že vlastne nemusíme tie stromy zalievať, ale bola dosť suchá, možno, že ani bola aj suchá, ale hlavne bola teplá jeseň, že bol veľký výpar tej vody, takže pôda je dosť suchá, ale teraz tých 20 až 30 mm nám pekne doplnilo vlahu. No a základom výsadby je dobrý výber sadenice a kvalitný výsadbový materiál. A čo sme tu vyberali? Vyberali sme tu, budeme sadiť 4 odrody hrušiek, hruška na hruške planej, čerešňa na čerešni vtáčej, oskoruša semenáč, ktoré budú navrúblované, potom nejaké moruše zasadíme, oskoruša na hlohu, hloh je veľmi suchovzdorný druh, dáme sem aj nejaké duly a ešte gaštany zasadíme. Niekde myslím zo spodnej časti. No a teda základom tej výsadby je dobrý materiál, určite strom na bujnom podpníku, na semenáči, lebo to je proste koreň najbujnejšieho vzrastu, najhlbšie koreniaci a podpník, ktorý dokáže najlepšie využiť to prostredie. Čo sa týka živín, vlahy, ale zároveň aj kotvenia, lebo tu sme proste aj na veternom stanovišti. Takže tu nemôže byť strom, ktorý ledva drží v zemi a potrebuje celoživotnú oporu. Potrebuje oporu v prvých rokoch a možno, že okolo nejakého 5. 6. roku, už ako sú stromy aj tam dole, už sú potom samonosné, už tie kotvenia nepotrebujú. Zároveň časom na strome narastie hrubá borka, ktorá už bude strom viacej chrániť pred poškodením zvery, ale vidím, že stále ešte sú tu tie chráničky na týchto stromoch, ale na niektorých nie a myslím si, že to nie je poškodzované. Takže to je dobrá perspektíva do budúcna. Najviac je to poškodzované momentálne jeleňom. Áno, tak ten prirodzene podvíha tie koruny ešte viac. Takže preto vyššia koruna. Dobre, tak poďme, aby sme zbytočne nevyprávali. Ja by som tak povedal, že z ktorej strany kolu vysádzať strom.
častokrát dávame kôl od prípadného nejakého rizika. Prípadne kolom si chceme zatieniť kmienok, aby nám nevznikali nejaké praskliny. A ja by som to tu hodnotil tak, že proste aj v smere kosenia, zrejme ten traktor, keď kosí, tak chodí takto, najväčšou dĺžkou. Takže aby nám zbytočne ten strom do strany nevytrčal, tak pôjde v smere kolíka. Nech je to akoby čím užšie. A hlavne kolíky radi dávame z vrchnej strany, že keď sa nám niečo zhora rozbehne, tak nech mi to radšej zastaví ten kôl ako kmienok stromu. Len trošku poviem k tej príprave jamy. Hej. Pôda je dosť kamenistá, miestami je tam aj pekný akoby horizont tej pôdy, miestami menej, takže je to náročné prostredie. Preto akože ťažko by sme si tu poradili bez bagra, preto bager to už prekypril, čiže o mnoho lepšie sa tam, aj keď nie úplne ľahučko, do toho kameňa natlkali koly. Pôda je prevzdušnená, takže sa nám živiny uvoľnia. Zároveň lepšie sa nám vysádza, čiže v tomto prípade ja by som určite aj do budúcna v nejakých iných prípadoch volil ten bager. Je to tá cesta menšieho odporu. A ďalšia podstatná vec, čo tu bolo ešte, že mimo prípravy jamy, je, že tu vlastne na vrchu vidíte taký jemne rozplavený slepačí granulovaný hnoj, ktorý nám ten dážď trošku aj vplavil do pôdy a my ho ešte pri tej výsadbe budeme sa snažiť robiť tak, že on je teraz na povrchu a my pri tom výkope jamy a prekopávaní a úprave okolia sa budeme snažiť ten hnoj akoby rozprestrieť celoobjemovo v tom priestore, kde bude strom zakoreňovať, lebo nechceme robiť nejaké vrstvy hnoja, ale preto je to na vrchu, aby sa to veľmi jednoducho pri tom prekopávaní zapravilo. Dobre, tak ja len trošku už iba upravím tú jamu, že dáme strom odtiaľto. Je to náročné kopanie, že? Ale však je to pekne prekopané. No zase my máme tú skúsenosť, že my si radi nechávame tie jamy takto len prekypriť, lebo zakopávať ani neuschnú. Dá sa sadiť napríklad aj v mrazoch, lebo proste býva jemnúčka vrstvička na povrchu zamrznutá. To človek vykope si jamu a parádnu pôdu má pripravenú. Je to šutrovaté, veľké kamene budeme aj vyhadzovať, potom ich odnesieme. A hlavne okolo v tom koreňovom priestore chceme tomu stromu čím viac uľahčiť, tak proste tam sa mu budeme snažiť vpraviť tú jemnú pôdu, tú jemnú ornicu bez nejakých väčších kameňov a hlavne aj toho slepačieho hnoja tam dáme. Potom si môžeme rozdeliť aj tie partie, že buď taká jedna naša skúsenosť, že vždycky je dobre si dávať tú hlinu na jednu kopu, lebo niekedy sa kope, že tu vyhodím, tam vyhodím. A si to pri tej výsadbe udúpem vlastne celú tú pôdu, takže viem, že tu si nestúpam a viem si pekne aj tou pravou rukou, toto je pre mňa úplný ideál, že pravou rukou si viem pekne ten stromček zahreňať. Na čo vždycky dbáme, keď už máme vykopanú jamu, tak tesne predtým zastrihneme končeky korienkov. Nemusíme veľmi hlboko, lebo stromy, niektoré z nich boli ešte tento týždeň v pôde, niektoré sa vyberali pred týždňom, takže sú úplne čerstvé. Volíme v krajine ten jesenný termín výsadby, keď využijeme komplet tú jesennú, zimnú a skorú jarnú vlahu. Stromy nám teraz ešte v takýchto dňoch, ako sú tieto teplé dni, budú zakoreňovať pekne. Oni púšťajú do jary, niekedy vedia vytvoriť aj nejaké 5 až 10 až 20 cm dužnaté korienky. A to je proste ten dôvod pre tú jesennú výsadbu a hlavne jesenná výsadba v krajine. Vo voľnej krajine poviem, že iba na jeseň vysádzame stromy. V výnimočnom prípade na jar. V záhradke, kde si strom viem zaliať, kde mám kvalitnú pôdu, tam si zasadím strom aj keď sú už poloolistené, aj v máji pokojne, on to utiahne. Ale kebyže tu sadíme stromy niekedy v apríli, koncom apríla, tak si myslím, že tá úspešnosť výsadby bude veľmi, veľmi nízka, alebo bude, poviem, že dosť nákladné upolievať tie stromy. Takže ten voľba jesenného termínu výsadby je určite aj
praktickejšia, úspešnejšia, hlavne aj ekonomickejšia. Zastrihneme končeky korienkov, aby sme vlastne začistili tie roztrapkané rany, ktoré vytvoril vyorávací pluh. Vidíme, že na to, že je to hruška, tak má krásne rozvetvený koreň. To je sadenica, ktorá bola, to nebola podrezaná, ale pri preškôlkaní sa pekne zastrihla, má dostatočne veľa vlásočníc a niekoľko aj tých hlavných koreňov pekne rozprestrené do všetkých strán. Takže toto je strom, ktorý by nám mohol dobre odrastať. A vidíme, že tá hruška má ten typický kolový koreň, ktorý tu bol ale prerušený z dôvodu toho, že kolový koreň sa zo škôlky nedá vyorať, tak sa musí zastrihnúť, aby nám navetvila. Ale vidíme, že hruška je húževnatá v tom pestovaní, že chce tlačiť koreň hlboko do pôdy. Jedna zásada je to, že správna hĺbka výsadby stromu, tak ako boli v škôlke, a úplne je to tu viditeľné. Ja hovorím tak, že tam, kde končia korene, keď sa tak zasadí strom v poriadku, ale tu vidíme aj farebnú zmenu, určite nesadíme stromy hlbšie. Častokrát, niekedy sme videli stromy, ktoré boli takto prihrnuté, pol metra hlbšie, lebo sa vykopala kubíková jama, strom sa dal na spodok a zasypal sa, hej. A proste kmienok je nadzemná časť stromu, takže on je zvyknutý na to, že je na vzduchu, nie že vo vlhku, takže kmienky potom vedia veľmi ľahko odhnívať. Dobre, stromček budeme sadiť zhruba tak, aby sa nám topánka zmestila medzi strom a kôl, aby nám mal kam rásť, hej. Nesadíme stromy takto, lebo takýto strom nemá kam rásť, takže je akoby odsúdený na neúspech. A zhruba tých 10-15 cm pletivo. Priemer pletiva, keď sa zopne, je okolo 35 cm, takže aby bol v strede tej chráničky. No a môžeme teraz postupne. Toto je jedna z tých lepších jam, preto sme si ju aj vybrali. Nech sa tu nenatrápime. No a výšku si kontrolujeme, buď ak to má niekto dobre v oku, ale ideál je si aj natiahnuť takto, postupne prikladať ten rýl. Ja si myslím, že to mám celkom dobre. A ešte budeme ten strom utriasať, takže ak bol trochu hlbší, ešte ho vieme trošku povytiahnuť. Keď tu mám nejaké väčšie kamene, môžeme ich hádzať na jednu kopu. Potom ich odvezieme a zavezieme tým nejakú jamu, ak je tu. Dobre, vpravíme tam aj ten hnoj, on má takú svetlo hnedú farbu. A musíme trošku ten koreň aj utriasať, lebo ona tá pôda nie je sypká, je taká mlazgavá teraz po tom daždi. Je to dobré, že je vlhká, ale trochu ťažšie sa to sadí, takže ozaj pekne jemno zem povpravujeme medzi korienky. Dobre, a teraz by som to tak videl, ono vlastne, keď ešte príde nejaký ďalší dážď, tak tá pôda sa do jary uľahne. Čiže možno by som robil to, že jemne, možno pár centimetrov by som tie stromy viac nakopcoval, aby sa nestalo to, že po 2-3 dažďoch sa mi odhalia korene, ale proste ak sa náhodou tie korene odhalia, tak každý sad potrebuje nejakého gazdu, ktorý sa sem príde prejsť s rýlom a možno naberie tu niekde z nejakého krtinca dobrej pôdy a dosype korienky. Jemne, ozaj jemne, nie celou silou utlačíme pôdu. A ja si myslím, že by sme tu mali urobiť určite aj zálievkovú misu, ak sa bude robiť nejaká zálievka. Bude sa robiť nejaká zálievka? Alebo prípadne nech sa nám, keď sa nejaká voda rozbehne, ale v princípe, ja by som to tak aj robil, ale tú zálievkovú misu nerobme. Nerobme nejakú, toto máme kameň, že? Ten, aby nám kosačku do budúcna nenačechrával. Odstránime a tú zálievkovú misu určite nechceme stromy zbytočne rozmaznávať. Sú to stromy, ktoré tu majú byť samostatné, nebudú mať do budúcna žiadnu kvapkovú závlahu ani nejakú pravidelnú závlahu, ale my tak akoby poviem, že možno prvý rok, možno 2, pokiaľ vidíme, že extrémne leto, čo toho roku až tak nebolo, ale pred rokom bolo extrémne suché leto, tak
ja to vnímam tak, že zbytočne nepreháňajme s tou zálievkou. Keď už zaliať, tak nenaliať tam, že každý deň 2 litre vody, ale prísť 2-3 razy za leto, naliať tam 50 litrov vody ku jednému stromu, aby sme mu kompletne prevlhčili celý koreňový priestor. Tým vlastne my ten strom akoby trochu obabreme, že on si myslí, že bola obrovská nejaká 50 mm zrážka a že je všade vody nadostač, tak oni stromy tým pádom vedia za prvé neprestanú rásť, lebo keď je sucho a teplo, stromy uzatvoria rastové vrcholy a prestanú rásť. Čakajú na jeseň alebo na tú druhú miazgu. Ale častokrát po tej zálievke alebo po nejakej veľkej búrke, buď stromy, tie puky, ktoré už oni dali energiu do toho, že vytvorili puky na ďalší rok, oni tak nejak usúdia, že možno sa ešte oplatí tie puky otvoriť, že ešte vytvorí nejaký prírastok, vytvorí nejaké asimiláty cukry, dobuduje svoju korunu a vytvorí si ešte nejaké ďalšie zásobné látky na zimu. Takže tie stromy tým vedia ešte natiahnuť ten svoj prírastok. A potom v tom biednejšom stave je to, že strom má čo robiť po výsadbe. Výsadba je vždycky súvisí s tým povýsadbovým stresom a niekedy stromček narastie po výsadbe taká hruška, hej, má prírastok zo škôlky do metra, tu ten terminál aj cez meter. Takže to je úplná bomba. Niekedy ten strom narastie pol metra, čo je dobré prvý rok po výsadbe. Niekedy, že 20-30 cm, čo je dobre uspokojivé. A niekedy ozaj dá len pár centimetríkov a niekedy ten prvý rok po výsadbe ten strom ledva prežije. Že sa len zazelenie a niekedy to neprežije. A tu ja napríklad vidím, že chcem možno tomu stromu uľahčiť, že dať mu možno tú zálievku, aby vôbec prežil, alebo nejakému tomu, aby lepšie odrástol. Či mi už narastie 30 alebo 50 cm, tam už nejde o život, len je to možno tak s tou zálievkou, že či ja budem, pokiaľ je istá možnosť a je extrémne počasie, takže či ja budem ten strom privykať na ťažký život, keď on proste neprežije ten prvý povýsadbový rok. Úplný ideál, hej, kebyže chceme úplný ideál, tak by sme vysievali stromy na miesto, aby mali nepoškodený koreň, lenže ja ešte asi nepoznám niekoho, komu by sa to tak úplne podarilo. To je extrémne náročné. To je proste pre ľudí, ktorí majú veľa času a hlavne veľa trpezlivosti. Takže tú zálievku by som tak akože bral v prvom, možno v druhom roku. Áno, samozrejme, ten, kto stromy zalieva, tak vedia naraz veľa, ale tiež to nie je boh vie čo, lebo si netvoria ten koreňový systém hlboký, lebo keď je strom v suchu, tak ide za vodou do hĺbky. Kebyže mu tu kvapkala hadica kvapkovej závlahy, tak aj tá hruška na tom planom koreni nepôjde určite tak hlboko. Proste všetko je to o tom, že šetrením energie, aj my, keď môžeme si pomôcť nejak ušetriť prácu, cestu alebo život, tak si to uľahčíme. Dobre, ja by som teraz využil aj tento tu materiál, že presne tak ho tu po okolí podávame. Len ešte sa mi zdá, že čo sme hovorili, jak tá pôda bude sadať, ja by som to tu ešte trošku nakopcoval. Jen také pravidlo, že snažíme sa tu, kde pôjde to pletivko, urobiť akoby plošinku, hej, nech nám to pletivo nejde z kopca, hej, takže preto som zámerne aj odtiaľ to vybral trošku viac, doplnil sem, keď nám tá pôda sadne, dáme pletivko, túto pôdu, ktorá nám tu pri výkope ostala, buď naťaháme tú mačinu sem opakom, a zároveň tu ešte ostalo veľa takej dobrej, kvalitnej pôdy. Tu by som ja ešte natiahal pekne ku stromčeku. Hej, takže túto pôdu oživenú, ktorá bola práve v tej trávnej mačine, kde je aj nejaký ten humus, ktorý bol na povrchu, tak tu zapravíme sem. Tu vidíme, že tu ešte ten stromček budeme dvíhať korunku. Je to odroda Magdalénka, letná, voňavá, chutná hruška. Vyberali sme odrody skôr tie bujnejšie, tie húževnatejšie. Nedávali sme sem náročné odrody, čo sú stromy, možno nejaká hruška
do 3-4 metrov veľkosti, ktorá patrí do záhradky. Tu by veľmi trpela, tu radšej dáme tie stromy, tie odrody, ktoré patria do krajiny. Tie vzrastlejšie, tie bujnejšie a hlavne dlhovekejšie. A ktoré nám vedia vytvoriť pekný dominantný solitér. Sú tu aj zábudišovské hrušky, viem, že tu máme aj jahodnátku sme vybrali na výsadbu. Vybrali sme na výsadbu aj medvovku dlhostopkatú. Včera som to aj s ľudom konzultoval, tá, že je niekde za sušiarňou, že je medvovka. Neviem, kde presne, ale tam niekde by mala byť. Korunku budeme dvíhať, takže ja len čisto Silvia sa pýtala, že či budeme stromčeky rezať. Rezatvarovanie koruniek robíme až po zime po mrazoch. To je ten ideálny termín. Ak viem, že nedožijem do jary, alebo že odcestujem, tak to radšej zastrihnem na jeseň, lebo jarný rez je 100%, jesenný rez je možno, že 90%, neviem kde, z dobrého, a strom bez rezu je veľmi blízko nule. Hej, lebo vidíte, koreň bol pekný, ale aj tak bol dosť poškodený pri tej vyhorávke. Čiže 50, 40, 60, neviem koľko percent koreňa tu mám a 100% koruny. Čiže veľmi jednoducho tu robíme ten harmonizačný rez po výsadbe a robím tu zatiaľ také čapíky, že keď mi cez mrazí dni alebo do jary, kým ten strom nie je aktívny, keď mi trošku bude vysychať to drevo, tak nech mi vyschne tu na tom čapíku a nebudem odstraňovať ten konárik tu, aby sa mi tu náhodou nejaká nekróza nevytvorila. Čiže veľmi citlivo k tomu pristupujeme a korunku budeme formovať, tu je 1,80 m zhruba, takže ja by som korunku formoval niekde v tomto priestore pokojne. Táto sadenica aj odroda nám to dovoluje na jar zastrihnúť korunku aj vyššie nad tým kolíkom. Kolík má zhruba 1,90 m. Ak by sme chceli nejaké znížiť, môžeme vršky kolíkov aj urezať. Mám aj pílu v aute, keby bolo potrebné. Čiže tento rez je vlastne len kvôli pletivu zatiaľ, aby sa nám tam zmestilo pletivo. Stromček si pekne ukotvíme. Ideál kotvenia stromčeka je hore pod vrchom pletiva, kolíka, lebo keď ja ukotvím strom tu, tak ešte stále sa mi môže odírať o ten kôl. Hej, tento frézovaný oblík kôl má tú výhodu, že aj keď sa strom nejak obtíra, ošuchuje, tak je to niečo iné ako o hranu, hej, nejakého rezíva. Takže je to taký jednoduchší spôsob. Čiže stromček kotvím hore, a keď tak radšej si možno niekedy ten kôl urežem a prispôsobím korunke. Že ak by bola korunka niekde založená už v tomto priestore, tak mne už možno stojí za to urezať z toho kolíka trochu, ako zase posúvať a dvíhať korunku vyššie. Pokiaľ není nejaká spoločenská objednávka na vysokú korunu. Takže ja si tam robím väčšinou dva uzly, aby mi to pekne držalo. A tuto okolo stromčeka nerobíme žiadne uzlíky, ale budeme ho len tak prevliekať. Uviažeme strom zozadu, ale nebudeme žiadne extra šponovanie, hej, aby to držalo. Lebo vieme, že tak ako chceme, aby nám dole hrubol ten strom, tak počítame s tým, že snáď nám tie stromy narastú aj v najbližšom roku, tak aby sa nám neuškrtili. Častokrát sa to stáva, že sa stromy uškrtia, potom sa stane to, že tu je strom zúžený, nehrubne oslabený, tak príde vietor, odfúkne celú korunu. V princípe v zime by to nevadilo, lebo zimným akoby odstránením koruny by sa ten strom podporil v raste, ale keby to prišlo počas nejakej letnej búrky, že vlastne tomu stromu odfúklo celú korunu s celou listovou plochou, tak by to mohlo byť veľmi buď fatálne, alebo veľmi spomalujúce v tom raste. Veľká rana by sa vytvorila, takže robíme tak, aby sme stromy vedeli, aby mali kam rásť a zároveň voľný úväz. My viažeme väčšinou stromy na takú polmašličku, aby som vedel jednoducho v lete prísť a uvoľniť uzlík, uvoľniť trošku úväz a spraviť nový uzlík. Takže taká polmašlička je pre nás také akoby niečo najjednoduchšie. My sme už špekulovali, že ako spraviť to, aby sa nám stromy neodierali o tie koly. Dávali sme tam aj slamu, aj ovčiu vlnu,
aj také vymedzováky drevené sme robili, všetko možné. A potom sme si povedali, že možno je to aj super, aj dobré nápady, ale hlavne tá údržba od tie stromy musí byť taká, že vieme, že to musí byť rýchle. Takže tu keď idem okolo, náhodou prechádzkou, že pôjdem pešo do dediny, prejdem po sade, vyčlením si nejakých 15 minút naviac, prídem, povolím, uviažem. Keď tu mám riešiť niečo, že nejaká slama mi odtiaľ vyletela, nejaká ovčia vlna slama mi odtiaľ povypadávala, musím nákladne meniť rôzne prípravky, takže ten úzol a dobre prevedený úzol je podľa nás úplne to najjednoduchšie. A samozrejme, je to prírodný materiál, ktorý vydrží 2-3 roky, tak ideál možno potom ho ešte raz vymeniť a potom už by mal fungovať strom bez kolíka. Takže potom sa už skôr budú kolíky odstraňovať. Takže keď bude priestor upravený, dáme ešte túto mulčovaciu akoby textíliu alebo tkaninu, ktorá je rozložiteľná, takže ona sa tam časom stratí, ale z začiatku nám bude trochu brániť prerastaniu tej buriny a zároveň na ňu dáme vrstvu toho mulču, štiepka dole je zložená, že? Tu a dokonca máme aj tu. Dobre, ideál, ale ja by som možno spravil ešte tak, ďakujem pekne, že kôl, strom, úvez, tá kokosová textília, následne dáme pletivko a potom to zasypeme, aby sa nám nestalo to, že tam budeme mať vrstvu štiepky, ktorá keď zotlie, tak nám ostane dole vrstva, hej, že by nám proste, hej, že by nám za rok takto viseli pletiva, že sa tam zajac prestrčí hlavu. No, alebo aj celý zázby, ale malý zajačík bez problému. Už sme to mali, tak zajac. No, takže proste treba vždycky, a keď máte niekto, že to robíte lepšie, hej, tak hovorte, rád sa priučíme. Naša skúsenosť, často sa tých veľa ucholákov drží aj v tom mulči a je to výhoda toho, ale zase nevýhoda v tom uväzovaní podľa mňa, že je to pracné. Tak čo potom je výborné, keď proste sú tu deti a školy, tak robiť tú slamu a vlnu, že proste si na nejakých tých tvorivých dielňach zohnať nejaké vrece slamy, urobiť také domčeky pre tých ucholákov, že len zviazať nejakým prírodným špagátom taký otiepok tej slamy alebo sena. A tu by som to možno niekde priviazal z boku, že keď sa mi vytrasí, tak sa vytrasí, ale proste ucholák, rôzne pavúky a rôzne iný ten akoby, že prospešný život, ktorý tam žije, nám vie potlačiť populáciu vožky, roztoča a tým pádom tie stromy odrastajú. A tomu veľmi aj napomáha to prírodné prostredie. Hej, že keď sa stromy vysádzajú v dokonalých trávnikoch, tak často trpia vožkami. A keď tu aj niečo, kde tu vykvitne nejaká rastlinka, láka to život, je to samozrejme veľmi aj oku lahodiace, proste podporujeme ten život aj rastlín, necháme aj vykvitnúť a proste chceme prilákať hmyz, lebo hmyz to má teraz veľmi ťažké. Lebo keď je proste obrovská oráčina, ešte sa robí nejaký pesticídny postrek, tak ten život tam veľmi ide dole. Hej? Proste. My chceme v tých sadoch, tie sady, dlhoveké sady, oni sú aj veľkým ostrovom života. Hej? Aj do budúcna. Teraz existuje už sa začalo aj s nejakými opatreniami na ornej pôde, že sa nechávajú mimoprodukčné pásy a tie ovocné sady sú v tomto smere veľmi, veľmi hodnotné, lebo tu nie je potrebný neustála údržba tej pôdy a častokrát sa tu zachováva genofond starých odrôd. To je jedna neskutočná hodnota. A ďalšia hodnota je hodnota tá prírodoochranná. Dobre, nadviažeme, že sa prebojujeme aj ku koncu tej výsadby. Čiže naša prax aj v minulom roku, aj to je to, že ak sa náhodou strom bude vymieňať, alebo budeme sa chcieť dostať do pletivka, tak tieto dva spodné si zahníme prosím vás na prázdno. Lebo oni sa časom zazemnia
A keď je to dole zapnuté, tak proste ten, kto to pôjde otvárať, tak zase strávi niekoľko minút tým, aby to proste vedel otvoriť, prípadne to musí vycvaknúť. To pletivko je šikovné, že sa dá veľmi jednoducho takto pozatvárať. A v princípe ja by som to tak robil. Zatvárajme si tiež tie pletivka tak iba na jedno preloženie a správame si možno, že niekde v spodnej časti jedno, že to obtočíme, ak by náhodou prišiel nejaký srniec a že by do toho moc tlačil, tak niekedy sa môže stať, že by to otvoril. Takže jedno obtočme a ostatné len takto pozakladajme, aby sa to dalo v prípade aj jednoduchšie otvoriť. Trošku to stlačíme. Jedno pletievko dáme sem. Taktiež sem ešte príde viazací drôt. Takže neviažme to prosím vás cez ten spoj, aby keď to chceme otvárať, aby sme to nemali zviazané. Ale viažme to o jeden vedľa, aby sme si tu vedeli pekne otvoriť z hornej strany to pletievko, keď chceme strom náhodou vymieňať alebo ísť ku kmienku. Áno, to očko vôbec nevadí, lebo tam tá zver nebehne. Ale cez to očko zase človek strom nevymení. No a pletivo budeme dávať, takže nám to vychádza. Korunku zodvihneme. Nebudeme dávať určite pletivo, môžem ešte poprosiť? Že vyššie ako je kolík, lebo by sa mohlo stať to, že keď ten strom bude vo vetre tancovať, tak by sa nám odrhol o to pletivko, čo je zase veľká škoda, že proste sa to zdá, že čo je na tom, hej, že toľko to okolo stromov vyprávať, ale už toľko stromov sa nám poničilo a je to proste častokrát v malých detailoch, lebo či to nám to pletivo takto alebo 20 cm vyššie, to nie je ani viac roboty, ani menej roboty, len je to proste to uvedomenie si. Takže len kontrolný strom je priviazaný aj zasadený, takže môžeme pokračovať s pletivom. Dobre, to potom si nastriháme zhruba nejaké také ideálne dĺžky. A ja by som to pletivko kotvil takže takto cez tieto vedľajšie. Ja by som to pletivko kotvil možno že aj na 3 miestach. Dole, hore a niekde v strede. Už sa budeme hýbať za chvíľku. Vlastne papier nám časom odfúkne. Takže ten tu máme tak, aby sme si to vedeli dohľadať, keď teraz začneme sadiť. Takže štiepkou by som ani nešetril a možno ani extra nepreháňal, ale zhruba takých 200 až 300 litrov ku stromu je tá prax, že urobíme veľký priestor, v ktorom potlačíme prerastanie všetkých burín a zároveň budeme zadržiavať vlahu v pôde. Takže skúsme, toto vrece má... Koľko to má litrov? Viem, že fúrik má 80 litrov. Takže odhadom také 3 fúričky, keby sme tam dali, cca. Nechceme vo vnútri urobiť zase to, že strom neutopíme v pôde, ale že ho utopíme v štiepke, takže dovnútra len čo tam padne, a keď tam nič nepadne, tak tam trošku vpravíme, nech aj tam nám zadržiava vlahu, ale možno jedno vrece na jednu stranu, druhé vrece na druhú stranu, a keby sme ešte jedno pridali, tak je to ozaj dostatočne veľký priestor, ktorý bude, keď sa tak povie, tá pôda len pre ten strom. Hej, že nebude nám tam tá trávna mačina, ktorá vie dosť veľa vody vytiahnuť. No sa to možno nezdá, ale keď nejaký pír a rôzne trávy, oni vegetujú, rastú aj v tých chladných dňoch. Takže my keď sme niekoľko stromov vymieniali, že pôda okolo bola vlhká a okolie bolo proste zapírené, zarastené,
tak tam tá pôda bola úplne suchá. Takže to uvedomenie, že my tam vlastne chceme zadržať v priestore stromu všetku zimnú vlahu a my tam máme zarastené trávami a rôznymi inými bylinami, ktoré nám tú vlahu vyťahujú aj cez zimu. Takže preto chceme veľmi zabrániť prerastaniu toho trávneho a trávobylinného podrastu. Takže štiepka ideál, ale čo? Veľký prst hore je tu proste blízko z poľa. Hej, že orné pôdy, obzvlášť na jeseň pri podmietke alebo pri orbe, proste keď sú tam myši, tak myši utekajú odtiaľ. No a kde utekajú? Tak utekajú hlavne do týchto koláčov. Čiže nešetríme, ale možno ani extrémne nepreháňajme. Ideál je ten, aby nám to do konca leta, keď proste tie myši sa začnú sťahovať do nejakých úkrytov na zimu, aby to buď zotlelo, alebo keď máme veľa toho materiálu okolo stromu, obzvlášť tie mulče zo slamy, alebo zo sena, alebo z trávy, tak keď mám toho veľa, tak je ideál prejsť koncom leta a roztiahnuť to do priestoru a zapraviť to nejakou kozbou alebo mulčovaním do pôdy, lebo tiež je to, že super, že sa nám tam drží vlaha, výborne, ale keď mi zase strom zožerú hlodavce a myši, tak to tiež nie je ideál. Takže ono možno, že aj v živote je to dosť o tej rozumnej miere, tak aj tu by som to tak vnímal. A hlavne najrizikovejšie sú asi koniec augusta, september, hej, vtedy tie myši sa úplne tlačia, keď prídu tie prvé chladné dni. Všetko, aj hraboše, všetko možné. Dobre, tak ja si myslím, že môžeme sa pustiť do toho.